Na to má kouli, tu Jano. Také robaj zblízka. Už robím. Dynamické rob. Joint hustle. Krokošová mesačná planina. Krokošové kúpele. Krokoš. Krokoš pluješ! Veľadenní parku. Začal zveľaďovať lučenské kúpele. Investoval do bazéna. Krokošové lázne. Na Nemca. Rakúšana. Tuto investuje. Na tu léči všetko. Oni pápežovci z Vatikánu, Rusi, Rakúšania, Nemci, Angličania, Američania, Fíni, Fúri, Čúri a Mária. Mária Šastínska tam. Sláva, drevo. No aby tam nebola trojmetrová voda. Pozri, Rudo, čo je tu? Aha. Koľko ja sa tam hodím. Hoď sa, prosím ťa. Nemáš toľko ega v sebe. Keby si mal kameru... Mám, toto je veľmi dobrá kamera. Ukážem ti. Nie, ja to točím všetko, nechaj. Aha, toto je kója. Krokošová kója. Tu sa takto najebe si to. Dva mesiace.